Chápeme. Pojďme, Andrej! Pome, dej, baj. Pojď! Otoč si ho, Tina. Pojď, zaťahuj. To už klube zase. Dobre, poď. Nevadí, dobre, v pohode. Kľud. Marek Štec. Na zemi rukavica. Poď. Nižšie, Tina, dole hlavu. Povodenovo. Kolejné združenie Lipovská Korytka. Poď. Poď. Smielník. Poď. Dávaj, idem. Náhodou prišiel tým prebiehal. Poď, zvíjaj. Jan Fencel. Poď. Inžinier Jan Fencel. Poď, počiahni si. Jan Zaváč. Poď. Nadhádzaj si. Nadhádzaj si. Opri si o hruď. Narovnaj si. Poď. Poď tam, ešte, poď. Ešte, daj nás pomaly, v kľude. Náš rodák a dlhoročný hasič podniku Kalix Zlaté Moravce. Dobre, daj si na zem a otoč. Dobre, paráda. Poď, Ašu. Počkaj, ale vznikaj. Počkaj, sa ma drek. Teba aj pomôže. Dobre. Dobrý čas. Poď. Nech si ju naťahuj, nepredbiehaj. Nechaj si natiahnutú, bo sa ti lepšie. Ešte vydrž. Riade z oboka. Kľude. To sa tam vyskúša. Poď. Bernard Plaček. Pozor, aby ti stredne vypadol. Opri si. Poď, chytaj. A poďme. Driho. Peter Fuster. Hore predu. A je živý, nehádza. Dobre, čas je dobrý. Polož, dobre, polož. A bež. Preskakuj. Pomaly. Poď, uviaz. Neskôr. Poď. Zdenok Pačanovci. Dobre, ťahaj. Zaťahni ho. Pôjde. Ja to nevedel. A naraz. Dušan Sapko. Poď moja, poď! Ťahaj! Naraz, poď. Zaver! Pomôže nám? Nemôžem. Poď. Na som sa. Poď, čas je dobrý, poď. Vyberíme. Jan Halík. Memoriál. Ešte. Nos. Dobre. Odviaž a bež. Ti za čo povedz? Taký vážny. Dá si dole rukavice? Nemôže? Poď. Martin Huda. A jak ide rukavice? Bež, zapínaj do mašiny. Peter Tepen. Čas je dobrý. Len si v kľude si. Riadne.
Nerobím s tým. Nerobím s tým. Dawaj, tak. Aj Tina, urob to ty, Tina. Potiahni. Tina, zatáčaj. Poď, utekaj! Poď, dýchať, poď, no dobre, výborne, poďte. Si potom posvítnime a odovzdáme im to, čo im bolo venované. Ďakujem vám za pozornosť a budeme pokračovať ďalším programom. Máme chvíľu okolo policajného zboru, čiže ukážku. Daj si do stredu, tak. Dobre, v kľude si, poď, dobre máte. To je kladivo. Wow, choď. Čakaj. Dobre. Opici manžel to je, daj mu. Ale pridá. Naser sa, Tina, poď. Poď. Vymeňte sa, dobre. Poď, vymeň sa. Poď, záber. Pomôž. Poď, pomôž. Nejaké kúsky, ktoré robia so svojimi zverencami, ukážky bezpečnosti.